začíname túto epizódu s tým, že sme zabili jedného psa, čo stačilo na to, aby sme splnili quest. A teraz prichádzame do Wild Territory, takže ideme na starý divoký západ. Oh yeah baby. Takže Wild Territory už podľa svojho názvu vypovedá o tom, že je to vážne divoké prostredie. A ja si tu hneď zastavím a pozriem sa. OK, to je náš. Kto je vzadu? To je to dôležité. Duty. Zaujímavé, pretože väčšinou tamto kontrolujú miesto práve ľudia z žoldiaci, takže a tí sú v nepriateľskom stave oproti nám samozrejme. Tento týpek tu drží nejaký perimeter alebo niečo. No a Wild Territory je rozhodne miesto, kde nechcete byť nepripravený, čo sa týka gearu, aj čo sa týka munície, zbraní, pretože fakt tu nájdete všeličo. Od rôznych a nebezpečných mutantov až po zabijackých žoldiakov a bohu ešte koho všetkoho iného. Aktuálne teba si zoberiem a to z jedného dôvodu, pretože je možnosť, že nájdeme toľko lootu, že si ho ani nebudeme môcť odniesť. Kámo, štyria týpkovia to tu kontrolujú, túto cestu. Nechcel by som byť nejaký freedomag alebo niekto, kto je v nepriateľskom stavu s nimi, pretože potom by to bolo komplikované. A ako počujete, už pozadí je tu veľa strelby. To je fakt miesto, kde musíte byť pripravení na absolútne všetko. Obrovské množstvo mutantov. Radšej nebudem vstúpať do elektrických anomálií. Ďakujem veľmi pekne. Questy, ktoré máme vo Wild Territory sú, že máme nájsť tie artefakty pre pána profesora z Jantaru. Potom tu máme ešte nájsť dokumenty pre medika, vlastne z Clear Sky, ten quest som zobral už strašne dávno. Prvý artefakt sa nachádza tu niekde. Ja som chvála Bohu nespôsobil žiadnu elektrickú anomáliu, tu sa nachádza náš artefakt. Takže musím sa ísť úplne na kraj sem a skočiť do lava a prvý skok nevyšiel. Oh fuck, schytávam radiáciu, takže okamžite si dám radioprotektant. Zjavne ani môj gear mi momentálne stačí na to, aby som zabránil toľké množstvo jej radiácie, ktorá sa tu prejavuje. A ešte ju stiahneme ďalšími cigaretami, pretože samozrejme tú radiáciu, ktorú mám na sebe, sa ju musím nejako zbaviť tým, že si dám radioprotektant. Mi to pomôže iba na to, aby som neschytával ďalšiu radiáciu. Počkaj, oni sú aktuálne dvaja v tej skupine? Momentík, to sa dozviem len takto. Áno, dvaja. OK, tak ja som aktuálne Fuck my life, kámo. Kde sa krasí? Chvíľka nepozornosti a už začína schytávať. Môžete ma prosím aspoň jeden artefakt nechať zobrať? Prosím pekne. Dobre, konečne sa mi sem podarilo preskočiť, artefakt vezmeme. A teraz musím ešte skočiť naspäť. Rád by som odtiaľ to vypadol predtým, než ma tu všetci merkovia zabijú. OK, bacha na elektrické anomálie. To stále počujem toho merka, ako tu plače. Kde je? Aha, tu je. Autoloot. Ale prestrelka ešte stále pokračuje, ešte stále tu je niekto. Aha, vidím. Na jednu ránu som ho vypol, nice. Ale moji kamaráti sú ešte stále na agreny. Kde koho vidíte, sakra? A neviem, ja si chcem vziať jeho loot. Mina.
Keď definitívne niekto strieľa odtiaľ hore, tam väčšinou bývajú merkovia zakempení v tom komplexe, ale ja tam proste... Oh, fuck my life. Kde sa krasí? Proste Wild Territory, no? Ako vravím, čistý divoký západ toto. Kámo, veď ja ho ani nevidím, lebo sú tam tie kríky, ale samozrejme... ajčkovská logika. Akože vidíte, že... ešte mi to tam vyhodí vľavo dole. Že on tam aktuálne niekde je, ale ja nemám proste šancu vidieť cez... Okej, okay, on je mŕtvý už. Druhý artefakt sa nachádza pod zemi. A tu si musíme dávať pozor, pretože je tu obrovské množstvo anomálií, ako to už býva. A ja zase schytávam... radioaktivitu z nejakého dôvodu. OK, tu je nejaký artefakt, ale ten nás nezaujíma. Ten, ktorý hľadáme, je úplne tu náš zadu schovaný. A teraz sa budem snažiť dostať naspäť, výborne. Zaujímalo by ma, z čoho som schytal ten kúsok radioaktivity. Dáme si cigaretu na potlačenie. Je dosť možné, že môj armor schytal poškodenie počas toho fajtovania. A veru, že schytal 79%, kámo, what? Pár rán som schytal, koľko som schytal rán? Wow, to je myslíš vážne. Človek schytá pár rán a už má proste armor úplne v cajku, môžem ho ísť opravovať. Dobre. Fuck my life, kámo. Sekundu stojím na mieste, sekundu. A už schytávam rany proste z kilometra ďaleko. Dobre, za touto budovou predpokladám, že z druhej strany tam budem musieť ísť. Ešte niečo. Toto miesto je úplne šialené. Dobre, typujem, že niekde tu sú tie dokumenty schované. Že vyzerá, že tie dokumenty budú schované vnútri v tej budove. Ako sa tam sakra dostať? Mám počkať, mám nápad. Áno, hra, prosím, ďakujem. Že po tamtej rúre, asi tak je to myslené. Že okej, prejdem tadiaľto a predpokladám, že niekde vnútri v tomto dome sa nachádza... What is this shit? Tam je proste obrovská diera. A samozrejme, že som zase na začiatku... Oh! Kámo, ja prídem niekedy o nervy v tejto hre, prisám bohu. Ja sa asi neviem poučiť zo svojich chýb, či? Oni budú nejak... Čo je zas toto? Dobre, ďakujem. What? Čo to sakra bolo? Fuck my life, kámo. Chimery. Znormaj mi zimomriavky prešli teraz po chrbte, wow. Ježiši Kriste! O môj Bože! Jasné, ešte po... Úžasné, ide mi to úplne úžasne. Čo viac k tomu dodať? Čo, už sa trafím konečne? Hurá! Dobre, a tentokrát nespravím tú istú retardovanú chybu a... neskočím... Áno, super zvuky od chimer. Kde sakra sú tie dokumenty? Kámo, to si robíš srandu, toto je ono, hej? Samozrejme. Dobre, idem dole. Kámo... Fuck my life! Zdochni, ty sračka jedna posraná. Pane Bože, celý čas schovaný, jak najväčší čurák. Wow. MP5-ku. Ďalší mŕtvý merk. Zaujímalo by ma, čo sa tu sakra stalo. Či ich napadli len mutanti, alebo... tu bola nejaká vojna medzi rôznymi fakciami. Nie, tento vyzerá, že zomrel na mutantov.
Ďalší mŕtvý. Môžem tu mať chvíľu kľudu! Oh my... Chvíľu kľudu! Všetko, o čo žiadam. Oh, toto je zlé, kámo. Koľký medkit už idem používať? Tretí? Ja sa bojím, že ten armor bude v takom stave, že sa už nebude dať ani opraviť. 75-85. Jesus Christ. Oh, nice. Tak toto je gearnutá L85-ka, to vám poviem teda. Koľko je tu tých mutantov? Sami zombíci. Wow. Títo želďaci nemali naozaj dobrý čas. No nič, vraciam sa naspäť odtiaľto. Myslím, že nejaký ten loot sme získali zaujímavejší, minimálne čo sa týka zbraní. Ale nečakal som, že sem prídem a budú tu vo veľkom vyzabíjaní žoldiaci. A že tu budú na mňa vyskakovať chimery ako... Wow. Akože otrasné miesto, fakt. Keď vás nezabijú chimery, tak vás zabijú žoldiaci. Keď vás nezabijú žoldiaci, tak vás zabije proste... Radiácia. To bol mimochodom posledný z tých artefaktov, ktorý sa neukazoval na mape pre pána profesora. A ďalšia veľká prestrelka. Chváľa Bohu, že som odtiaľ vypadol. Dobre, takže tu je ten týpek, o ktorého sme brali tú jednu misiu. 7200 kreditov, nice. A ešte proteínovú tyčinku. Ako bonus, nice. Bielkoviny aj treba aj v zóne mať, no. Dobre, takže musím si nakúpiť opravné kity, pretože najbližšie mám na báze a môj armor je na tom relatívne zle, takže budeme si musieť kúpiť tento 75-kový, ktorý stojí 13 000 rublov. Wow, to je šialené. A ešte jeden tento 85-kový. Wow. A hneď 16 000 rublov v cajku. Len na to, aby som si opravil armor. Vďaka Wild Territory, vďaka. Я голодная, как собака. Женский глаз? Верка Кобра. Окей, боужел. Боужел ма такой аутфит, что не видим ей до тваре. Už sa pomaly stmieva, ale ja verím tomu, že ešte stihnem spraviť tie všetky tasky, ktoré sú vlastne v garbage, pretože ich tu celkom dosť. Čisto teoreticky by som mohol skočiť na Agroprom a potom do Jantaru a to už bude asi aj noc a potom si lahnúť. Počkaj, ale vlastne ja idem opačným smerom. Ach, tento roztok. Miesto, kde sa vždycky stratím. Napriek tomu, koľko hodín v tejto hre hrám, roztok je miesto, kde sa budem strácať stále. Alebo mi pomôžu anomálie. Aj tak sa dá. Ok, zaujímavé. Takýto typ misie som ešte nemal. Máme tu nejakého typka, ktorý sa chce extraknúť z enemy fakcie a máme ho vyslobodiť. Tento quest Missing Duty Soldier. A na kraji máme zabiť zo pár stalkerov. Ok. Ale už je aktuálne tma, takže ja si zapnem nočné videnie. Zaujímavé, že elektrické anomálie vám aktuálne spôsobujú, že keď idete okolo nich, tak to nočné videnie začne blbnúť. Čo zaujímavá vec, v živote pred tým sa by to nestalo. Takže zrovna ďalšia vec, ktorú zrejme pridali do tejto hry. Wow, jak sa zotmelo proste. Wow, čo ti nejde, aká tma. Mission updated. Čo sa stalo? Aha, jedna z tých misií, Asi ich buď predpadli banditi, alebo ich zabil niekto z našich. Alebo... Ok, ale o misia menej, ktorú sa musím starať. Wow, pozerajte na to, aká je tma. Wow. Ani na krok nie je vidieť, bez nočného videnia alebo svetla. Samozrejme, svetlo nechcem mať zapnuté, keďže idem tu naproti banditom. Musíme si dávať pozor, pretože náš človek má SVDčko. Neviem sakra, ako to mám identifikovať, keď je noc. A ledva vidím na túto diaľku. Ale ty nevyzerá, že máš SVDčko.
Sa mi zasekne zbraň, vážne. Jak mám sakra povedať, ktorý z nich má SVDčko? OK, to bol ten, koho sme mali zabiť. OK, ty si dole. Kamo, tento si nejako SVDčko, nie náhodou? Ja neviem. Ale áno, čo to má v ruke? Ja to neviem povedať proste na túto vzdialenosť. Wow, toto je vážne divný quest. O, nie. Ja proste nemám zabiť toho, kto má SVDčko, to je pochopiteľné, ale... Jak mám sakra zistiť to z nich aktuálne má to SVDčko? Keď napadá ma jedna vec, pozrieť sa na... OK, tak ono je tak viac vľavo. Dúfam, že aktuálne to je trackuje jeho pozíciu, že to nie je len také, že OK, tu je miesto. Že on je viacej naľavo. By mohol byť teoreticky tam ten týpek. Dobre, to bola pekná jednotka do hlavy. Áno, začnem byť unavený presne teraz. Úplne skvelý timing. Dostávam. Kámo, to je fakt ťažké, jak to mám sakra spraviť? Zdám mu radšej lekárničku, lebo ma trafili predtým a nie som si istý, nechcem to skapať. Nemohli dať proste jeho meno? Bolo by vyriešené. Oooo, do hlavy som dostal. Som na tom s HPčkami. OK, mám polovicu HPček. A torzo mám úplne v cajku, to znamená musím sa vyhealovať rovno teraz, pretože inak zomriem, keď vykrvácam. Takže sa stiahnem. Dúfam, ma netrafí zatiaľ a dáme si rýchlo jadulin. Sa ešte stiahnem viacej. A teraz sa mi začne točiť hlava, pretože som si dal jadulin, takže rovno si môžem dať kofeínové tabletky, aby sa mi natočila hlava. Mission failed. Výborne. Takže aj tak ho zabili niektorí z mojich kamarátov tu. Že bohužiaľ túto misiu nespravím. Bohužiaľ si ja neviem predstaviť, ako by som ju mal robiť. Kámo, jak to, že ten jadulín mi healol iba takú malú časť toho torza? Čo to sakra má znamenať? Veď tu má 4... Že môžem si dať ďalší jadulín a zrejme je tu ešte niekto! Fuck my life! Let me be alone! Oh môj bože, ja tu úplne burnujem tie medkity a všetko. Znova mám torzo, alebo čo to je, úplne v cajku. Môžem si dať ďalší jadulín, pretože moje torzo je zase v cajku. Výborne. A teraz tu budem chodiť ako ožratý. Polku lootu z týchto banditov nezískam, lebo ich nebudem mať vedieť nájsť. To je sakra smutné. No na tom vylepšenom pedáčku aktuálne vidíte, že potom, keď niekoho zabijete, že vám to ukáže takú modrú bodku, že kde sa nachádza, takže to je lepšie na tom vylepšenom pedáčku, ale bohužiaľ teraz ho nemám k dispozícii a nebudem ho mať dovtedy, pokiaľ nenájdem Advanced Tools, vďaka ktorým si môžem svoje PDAčko vylepšiť. No nič, tak to vyzerá asi tak, že sa zmierim s realitou a s tým, že... tie ich tela nenájdem. Kámo, koľko metky toho som minul? Koľko? Ja už nemám ani obyčajné, wow. Za túto epizódu 5 metky toho. Výborne.
Kámo, tu nie je vidieť na krok. Neskutočné, fakt. A tak nevadí, nedajú sa splniť všetky misie, no. To už, stáva sa. Tak to už proste niekedy chodí v tejto hre. Pozerám, že tu mi naskakuje radiácia pomaly. To bude asi tým, že už mám tak poškodený ten oblek, že jednoducho mi nebráni tú radioaktivitu až tak dobre už. Že dáme si cigaretu. OK, tu by sa niekde mal nachádzať ten týpek. Á, dobre, už ho vidím. Zaujímavá obloha. Páči sa mi ešte, ako je vidieť, že tam sú mraky. Na kraji úplne. Dobre, a to je všetko, čo sa týka questov v Agroprome. Tu máme ešte jednu čestu, ktorú by som mal ísť čeknúť, keď už som tu. Typujem, že v tomto aute, alebo v tomto pni. Sa pozrieme najprv do pňa. A je to peň! A je tu Advanced Tools! Nice! Fucking nice, kámo. Toto som potreboval, prosím, nech ma nič nezabije teraz. Rovno som si to uložil, výborne. Oh, kámo, a neveríš, aký som rád za to, že som teraz našiel tie Advanced Tools. Keby nemám nočné videnie, tak som úplne v cajku, akože úplne. Aj. O, koľko vás tu je? O. Sakra, rýchlo. Dúfam, že nevedia skákať. Nie. Dobre, niekto tu je. Ekologista, ktorý mi aktuálne pomôže s nimi. Ďakujem ti, kamarát. Tri fraktúry sa tu proste ukážu. Neskutočné. Zústia, jak to rýchlo utíka. Dobre, ja rýchlo prebehnem sem. Dúfajúc, že ma tu nezožerie nič po ceste. Job is done. Nech sa páči. 3500 za vodka. Veľmi pekne ďakujem. Všetci si už lahli. Idú spinkať pekne. Lebo už je 9:45 večer. Večerníček už skončil, ja sa pozriem ešte na questy nejaké. Posledná zastávka bude v Jantáre, kde aj prespím. Ak sa tam dostanem živý, samozrejme. Vyzerá, že už aj vychádza mesiac. Pretože vidím nejaké otenie tu na slabé svetla. Áno, veru, že vychádza. To je coolové aktuálne. Že vám to nebude ukazovať to svetlo z mesiacu. V podstate dovtedy, dokým reálne nevyjde. Zaujímavé. Mŕtvý merk tu je pri anomálii. Ale nikto ho nevylutoval. Ale ja ho happy vylutujem, takže ďakujem veľmi pekne a pokračujeme ďalej. To je dôvod, prečo nechcete mať vždycky nočné videnie zapnuté, pretože sa vám potom stávajú takéto blbosti, že vstúpite do anomálie. You are too exhausted to move. Why? Prečo? Ja som úplne, že totálne dehydratovaný. OK. Kamo, to tie anomálie spôsobujú, alebo čo sa tu sakra deje? OK, ja sa seriózne neviem dostať z tohto, takže sa budem musieť prehodiť na skorší save. Dobre, idem rýchlo odtiaľ preč. Hej, to je zvláštne. OK, tak to prvýkrát vidím, to je anomália, ktorá vás dehydratuje. Čo je OK. Anomália, ktorá vás dehydratuje a dostane vás do štádia, že už sa nebudete môcť hýbať. Že budete tak veľmi dehydratovaní. OK, zase nejaká novinka. Asi typujem, že aj po vyše 200 hodinách tejto hry je stále sa čo učiť. Dobre, takže tuto máme odovzdať tomuto typkovi. Dobrý pán profesor, tu máte tie vaše všetky anomálie. No a samozrejme, pán profesor nás pošle ako inak hľadať ďalšie anomálie, ktoré sa nachádzajú. Kde sa nachádzajú? Oni sú aktuálne tu, ale to je už vnútri, vlastne v tom
research centre a tam už potrebujem mať tú špeciálnu psyhelmu, ktorá nás ochrání proti psychickým útokom. Inak tieto anomálie nebudem môcť zobrať, takže... Tieto anomálie zatiaľ ešte nič. Posledná postava, ktorej máme čo odovzdať, je ešte ten druhý profesor, ktorý sa nachádza tu vnútri. Takže... Hotovo, 4,5 tisíc. A ešte ďalší job aktuálne. A za tieto dva questy máme skoro 15 tisíc rublov. Môžeme sa opýtať na tú helmu, ale hej, ešte nie, musíme prísť neskôr. Fajn, takže to by bola dnešná epizóda u konca. Takže prežili sme divoký západ, divoké Wild Territory. A prežili sme nočný Garbage a Agroprom. A vrátili sme sa do Jantaru, kde ja si teraz pôjdem lahnúť a tým ukončím túto epizódu. Takže pokiaľ ste to sledovali až sem a pokiaľ pozeráte celú sériu a ešte ste nedali subscribe, tak vás poprosím veľmi pekne, aby ste ho dali. A to je všetko, takže ďakujem vám a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Zdraví vás Tom, majte sa a čaute.